No, super. Zaočkovalo viac ako 70%, 70-80%, tak si myslím, že v lete sa nebudeme trápiť so žiadnymi problémami hľadom dovolenie. Ak sa zaočkuje menej, tak budeme, tá ekonomika bude ešte okolo Veľkej noci chátrať. My budeme robiť všetko preto, aby takéto vakcinačné centra, ako je aj tu vybudované, tak boli vybudované čo najskôr v 79 nemocniciach, teda v každom okrese. A pri kapacite 500 zaočkovaných denne sa dá preočkovať Slovensko za 3 mesiace.